V polovici júla bol do našej obce privezený nový traktor, ktorý budú pri výkone svojej práce využívať pracovníci hospodárskeho dvora. Novú techniku prevzal starosta obce spolu s vedúcim útvaru služieb a investičnej výstavby a pracovníci hospodárskeho dvora. V minulom roku sme podali projekt na základe výzvy v environmentálnom fonde na narábanie s odpadom v obci Močenok. V rámci tejto výzvy a projektu sme žiadali o dotáciu na zakúpenie traktora s hydraulickou rukou a nakladačom. V prvom rade nám bude slúžiť pri udržiavaní poriadku na zbernom dvore biologicky rozložiteľného odpadu a potom s narábaním odpadu ako takým. Traktor s príslušenstvom bol vysúťažený za 56 000 eur, čo je zároveň finančná čiastka, ktorú nášmu projektu pridelil aj environmentálny fond. Traktor sa môže začať po vybavení potrebnej legislatívy okamžite používať.